séjourner. Korzika. Základňa Aqua Pro Ancone. Krása Tyrenského a Ligurského mora nás priviedla až sem. Pripravujeme sa na dlhý presun do Calvi, miesta posledného odpočinku lietajúcej pevnosti B-17. Hlavnou úlohou je preskúmať vrak, posledný let tohto obdivuhodného lietadla druhej svetovej vojny. Leží v zátoke mesta Calvi v hĺbke 28 metrov. K miestu ponoru je treba prekonať 200 kilometrov. Cesta okolo pobrežia je miestami vo vysokohorskom teréne. Korzika je známa okrem obávaných pirátov aj tým, že odtiaľto pochádza muflón, ozdoba aj našich lesov. Doposiaľ sme ho však nestretli. Korzičania sú hrdí na svoju pirátskú minulosť. Je to vidieť v symbolike piráta so šatkou. Používajú ju veľmi často. Aj takéto zážitky nám pripravujú korzickí údržbári ciest. Sme v Calvi, cieli našej cesty. Je to malebné mestečko s dominantou citadely, týčacou sa nad ním, prístavom a letiskom. Práve pristávacia plocha letiska sa týka nášho príbehu. Stalo sa to viac ako pred 60 rokmi. Polohu lietadla treba však nájsť. Jozef s Rasťom a Peťom idú lokalizovať cieľ. Podarí sa to?
Podarilo sa. Označili sme ho Bojkou. A môžeme ísť do vody. Herdit. Lietajúca pevnosť B-17G. Sériové číslo 4231044. 97. brigáda. Americká letka B-17. Pôvodná základňa Depiene Tunis. Neskôr San Giovanni, nakoniec Amendole. Nemcom známa ako Foggia číslo 7. Odtiaľ štartuje 14. februára 1944 naposledy. Z briefingu pred misiou vyplýva hlavná úloha: zhodiť bomby na železničné polia Verona, Taliansko. Je veľká hmla. Útvar B-17 nemôže lokalizovať cieľ. Náhradný cieľ sa neuvádza. Herdit Franka Čeplika, prvého pilota, je zasiahnutý nepriateľskými stíhačkami nad cielenou oblasťou. 2 motory zo 4 sú poškodené a lietadlo klže k vonkajšej hrane útvaru svojej letky. Ako na vojaka odlúčeného od svojho pluku, nepriateľské lietadlá ihneď útočia. Zbrane streleckej veže na chvoste lietadla sú zaseknuté. Prvá stíhačka vidí, že zadný guľomet nefunguje a útočí. Druhá stíhačka strieľa. Smrteľne zraňuje radiopilota, zadného delostrelca, bočného pásového delostrelca a zraňuje ďalšieho pásového delostrelca. Ľahko zraňuje ďalších. Tretia nepriateľská stíhačka je zostrelená Frankom Bradleym a vybuchuje vo vzduchu, ešte predtým, než jeho strelecká väža vypovedáva poslušnosť. Štvrtá stíhačka dostáva zásah. Pravá a ľavá časť výmetnice. Maximálne 1814 kg bomb.